Okolo petície obyvateľov mesta proti hazardu sa vynárajú nejasnosti. Komisia určená mestským zastupiteľstvom, ktorá ju momentálne preveruje, skonštatovala, že hárky obsahujú 5206 podpisov. Z toho je 874 neplatných a 1631 s otáznou platnosťou. Vzhľadom na zlý formát narodenia. Niektorí obyvateľia totiž uvádzali skrátený rok narodenia. Namiesto štvorciferného čísla uviedli len posledné dvojčíslo. A to, či budú takéto hlasy platné, musí teraz komisia preveriť. Obyvatelia Starej Ľubovne už majú v rukách verdikt ročného vyúčtovania bytov. Niektorí sa potešili, iní nie. Mestská firma Slobiterm im vrátila na preplátkoch vyše 222 000 eur a tešili sa z nich v 888 domácnostiach. Najvyšší preplatok pritom predstavoval 1075 eur. Naopak nedoplatky nepotešili 722 rodín. Najmenej sa asi tešili v byte, kde sa im nedoplatok vyšplhal na 2700 eur. Celkovo si tak musia nájomníci v správe Slobitermu pripraviť takmer 114 000 eur. Ľubovňanský jarmok čakajú zmeny. Tou prvou bude presunutie banánového behu z centra na sídlisko, tou ďalšou za postavenie tribúny priamo pred obvodným úradom. A inde budú aj kolotoče. Tie sa totiž z Levockej presťahujú na parkovisko oproti pošte. Zmeny sa pochopiteľne dotkli aj umiestnenia predajných stánkov. Organizátori ich plánujú rozložiť hlavne okolo srdca jarmoku, námestia generála Štefánika. Oproti vlaňajšku tak nedotknutá ostane len remeselná ulička a predajná zóna na ulici 1. mája. Sieť 13 kamier, ktoré momentálne dohliadajú na bezpečnosť v uliciach, sa rozšíri o ďalšie 3. Jedna z nich bude umiestnená v podsadku, druhá by mala monitorovať priestor za garážami na okružnej ulici. S tou treťou sa uvažuje pri starom cintoríne. V hre sú však aj ďalšie lokality. Križovatka pri tržnici či daňový úrad. Kde presne sa však elektronické oči umiestnia, ukážu až najbližšie týždne. Inštalácia otočných kamier s diaľkovým ovládaním a funkciou priblíženia by totiž mala prebehnúť už počas prázdnin.